Podľa mňa to bude tak isté, ako to bolo. A snažím sa to tak dosť stiahnuť, tak vidíte? Stále je to rovnako 30 alebo 29. Možno aj. Počkaj. No, takže toto. No toto je už 30 alebo 29, potal to. Uj, to by som nechcela. Chrásto, ty prasiak! Nejaký tam je, každý druhý. A nejaký tam je. Hej, vítaj. Zabudla som, že som unesená z toho, čo sa tu práve stalo. Nie, čo som chcela, ja. Ty asi praví, že tá. Čo napni ruky, veď... Ale nič tam neuvidíš, akože na tom ľavom moc. Iba hrčku. Pravý, aha, pozrite na ten pravý, aký je. Taký trošku iný. A tento je taký slabý. A toto tá jamka. Máš to tam. Au, ale normálne krč dostávam. Moje ruky. Máš tam voľakú jamku. No, tuto. Na tomto. Tu mám. Už vedel. Biceps do kamery. Môžu byť? Stačí? 3, 2, 1. Ešte tam čo si je. Na si ty? Tak na to si treba, počkaj. Tam má byť ten väčší. Takže pre Mareka bicačík, jeden na kameru. Mala som ho rozpumpovať aspoň na tréningu. Počkaj, takto do svetla. Počkaj, nie. No není to, to práve, že do tmy musím ísť. Už je to slabé, že? Bitation. Proste perverzný. Aha, dobre. Život tým pádom. Dobre, ľudia. Chceli ste tu bicačík Percival, tak ho tu máš. Už sme mali včera, mal si sa kúknúť, vieš, zbytočne mi na 6000, ale tak... Ten stream môže byť aj hobby, nemusí to byť len... Chrasto. Chcete vidieť, jak mi zoschol? Tak, nič není vidno? Tam asi samý. A niečo tam ešte je. Neviem, či to vôbec videl si, ale to sa nevidím. Ale môžeš... Ja neviem, či niečo vôbec vidno. Ja neviem, či je niečo vidno, či vidíte, či nevidíte, ale niečo tam možno mám. Do toho svetla. Here is my biceps. It's enough for you?